Ukáž, ako skáče Ninka. To sú majhavkovia. A skáka je s Havkom. Tak to som si pekne vychovala dookola. Áno, detičky dookola chodíme. Áno, väzni dookola pekne popri stene sa držíme. Nezastavovať sa. Ideme, áno. Ideme. No a to čo má byť? Postaviť sa a znovu. Postaviť sa a ideme do koliečka. Mamula, kukuk. Áno, teraz sme zmenili smer, do druhej strany ideme. Čo pustí mi nemá? Tu skáč. Ježišmaria. Nebuchla si sa? Daj mi guličku. Ten bordel, že? Aj lístky pozbieraj, daj mamine guličku. Tak, ďakujem.